Vítam vás pri novom diele rozhovorov o umení. Dnes som si pozval človeka, ktorého poznám už roky, pesničkár Nany Hudák. Ahoj. Ahojte. Začiatky asi vynecháme také tie, kedy si začal hrávať úplne niekedy v detstve alebo tak. Ono sa k tomu aj tak asi možno dostaneme počas rozhovoru. Poďme sa skôr pozrieť na také, na tie tvoje, na to, keď si už začal tvoriť v súčasnej dobe, že akým vývojom si prešiel v pesničkárskej tvorbe, že ako si vlastne sa dostal k tomu pesničkárstvu. Aha, toto. Tak myslím, hej. Čo myslíš, najprv mi povedz, čo pre teba znamená slovo pesničkárstvo? Čo tým myslíš? Že si zoberieš akustickú gitaru a tvoríš piesne. A ideš v podstate ako keby solo alebo pred publikom. s nejakým doprovodom prípadne. Hej, no tak ako keby, keď mi padla, alebo keď sa rozpadla tá Bastila a toto a heavy metalová prvá kapela, kde to bolo ako keby takým spôsobom, tak som trošku ľutoval, že načatá práca sa celá končí, tak som už nechcel do toho bodu dojsť, tak som potom rozmýšľal, že ako ďalej, chvíľku som sa tak iba hľadal a potom som, že už nebudem ako keby zakladať nejakú že kapelu, ale že spravím tak, že budem Nany, normálne, že tak vystupovať. Som potom už dal aj Nany Hudák, lebo Nany je také, že Barzdo sa tak môže pomenovať. Jasné, a už som potom aj zistil, že nejakí sú aj v zahraničí, tak som dal Nany Hudák a to už je také ako keby celkom. No a som kvôli tomuto, že nechcelo sa mi niekedy, keď by som sa rozkmotril, alebo by nás to nejak inak ťahalo tých muzikantov od seba, že tá načatá značka, tá načatá práca by vlastne padala a bol by som kdesi na začiatku. Čiže som chcel ako keby, že dobre, budem Nany Hudák a pôjdem buď sám, alebo s ľuďmi, ktorých nájdem, čo ma v tom podporia. Lebo ja som mal vždycky ambíciu vlastne toho skladania a hľadal som proste ľudí k tomu, ktorí by mi pomohli tie pesničky realizovať. No a išlo o to, že chcel som vlastne ako keby to dať pod tú značku toho, že byť schopný ísť vlastne aj sám a obsiahnuť celý ten koncert. Aby som nedošiel do bodu, že niekto iný bude chcieť ísť inakadiaľ a že ja vlastne nemám ako hrať odrazu. Čiže to bol ten ako keby impuls, že postaviť to takto. No a potom som sa pokecal s Lienkou a založilo sa to SHZ, vlastne to spontánne hudobné zoskupenie, kde ona bola vlastne prvým členom a to je vlastne tá doprovodná kapela, ktorá ma doprevádza dodnes, ale vlastne to pesničkárstvo, že ten solový prístup v tom je z tohto dôvodu. A to ma k tomu doviedlo. A tak to dodnes aj robím, že vlastne gro tých koncertov sú solové, aj kvôli nákladom, aj kvôli všetkému, aj kvôli tomu, že ja som sa rozhodol, že chcem robiť iba to. A ten výtlak dnes takéhoto pesničkárstva je taký, že možno, že raz to uživí celú kapelu, že spravíme jeden koncert a nebudeme musieť nič robiť. Ale samozrejme, že vlastne akože zarábam si hlavne solovými koncertami, kde tie náklady sú minimálne a tým pádom aj ten menší zárobok je vlastne slušný na to. No, slušný. Je taký, ktorý môžeš... Pokrie tie nižšie náklady. Áno, tým, že žijem ako žijem. Hej? Že náklady životné mám veľmi dole stlačené. Takže tieto praktické veci viedli k tomu, že sa zo mňa stal aj formát pesničkára vlastne, ktorý ide takto. No, že... Ja si všímam práve aj v dnešnej dobe, že je tá doba veľmi tomu naklonená takomu pesničkárstvu, že ľudia už sú možno takí presýtení všetkého toho umelého mainstreamu a všetkých tých umelých hviezdičiek a superstar, že úplne oceňujú to človecenstvo toho pesničkára, tú jednoduchosť, tú výpoveď.
bolo napríklad 90. roky, hej, že po revolúcii tu bol boom pesničkárov. Potom mám pocit, že to trošku išlo dostratená a teraz sa to ako keby znova navracia. Neviem, aký je tvoj pohľad na to. Môj pohľad je taký, že ja paradoxne mám rád aj ten mainstream a mám rád aj túto polov. Vlastne ja som na popovej muzike aj vyrastal, akože je to aj podľa mňa počuť, že jediné alternatívne na mojej muzike je možno, že môj výraz. Hej, ale ako pesničky mám proste refrénovky a jednoduché a toto, hej, že tak toto vnímam. Ale počkaj, aká bola tá otázka? Že či vnímaš, že dnešná doba je naklonená tomu pesničkárstvu viac ako povedzme pred 10 rokmi? Koľko vlastne ty si takto ako pesničkár na scéne? No, na scéne som s týmto SHZčkom, vlastne s touto tvorbou Nany Hudák som, čo máme, 21 rokov, 21, 22 rokov sme na scéne. Hej, to už je toľko. No, a nejakých 13 rokov sa tým živím, že už robím iba to, kde sa to práve rozdelilo, že som začal robiť solo koncerty, ktoré to mohli umožniť. Dovtedy som vlastne popri práci s kapelou robil tie albumy a hrali sme občas proste ako keby kapelný koncert a potom sa práve začalo toto diať. No a tá doba bola taká, že veľa toho až tak nebolo, nehrávalo sa. Longitalák, môžeme, oni v dvojke chodili, hej, že to bol taký môj vzor, ktorý mi to tak ukazoval, že aha, dá sa hrať, čo ťa baví a dá sa tým živiť, hej, že oni boli pre mňa ako keby úplne, že taký vzor, čo sa týka tohto, ale hej, že spomínal si Janka Merčíka, toho som stretol tam Liptovskom Hrádku na festivale. A boli kamoši, hej, že Peťa, Maťka Geisberga som stretol, ale v momente, keď ja som púšťal, ako keby idem sa tým živiť, tak vlastne sa to tak vtedy nerobilo. S Maťkom sme to začali tak súčasne naraz a postupne sa pridávali, ako keby som mal pocit, hej, že a dnes je tá situácia iná, že už viacero mojich kamošov, lebo postupne som ich všetkých pospoznával, však to Slovensko je maličké, ale a tá scéna je teraz ohromne bohatá a veľa ľudí, akože podstatne viac je pesničkárov, ale aj kapiel ako takých, že celá scéna je prekvitá. Úplne, že to je úplný brutál, že čo sa všade všelikde hrá. A čiže v súvislosti s týmto už ako keby je toho viacej ale vieš, že čo je to, že doba praje, že jedna vec je, že tí ľudia to robia, druhá vec je, že ako publikum. A toto, vieš? To som tomu myslel, že to publikum tomu praje, že už to začína vyhľadávať. Jasné, tvorili ľudia vždycky aj takéto veci, ale keď není odozva od tých ľudí, že niekto si povie, idem tam nejakého pesničkára, chcem ísť na kapelu. Ale práve, že teraz mám pocit, že je tá doba, že trošku, že tí ľudia aj ocenia, že super, aj ten pesničkár. No, akože zlepšilo sa to, ale tam je, neviem to úplne celkom, lebo ja si viem čítať iba tú svoju ako keby pozíciu a tá pozícia bola taká, že začal som v minimálnych úplne číslach a oni sa pomaličky, ale isto začali proste dvíhať. Že veľmi pomalým spôsobom mi pribúda publikum po všetkých kútoch Slovenska, aj v Čechách, teraz už aj v Poľsku začína. A ozaj, to som si všimol, to bol asi prvý koncert teraz, nie? Taký, že Poľsko. Nie, vieš čo, v Poľsku som bol prvýkrát v Láni na takej chate Magori sa to volalo, akože tam z druhej strany Tatier. Tam začal príbeh, potom som bol na 4 koncerty okolo Varšavy, to sme boli hrať Mramorové slnko zemou, to bol taký projektík z mojich pesničiek a také polodivadielko. To sme boli na 4 a teraz som bol, čiže
Čiže 6. koncert to bol v Poľsku. A nie, ešte sme boli v lete vlastne s kapelou v Trojici, s 2 violončeli nás zavolali na Panonika, veľký festival, kde sa prvýkrát rozrastol ten festival o komornú scénu a dali tomu šancu vlastne a tam sme hrali a to bol veľký festival, ktorý je World Music vlastne, ale urobili takú scénu, ktorá je skôr taká pesničkárska a komorná, pre alternatívnu hudbu, že nie vyslovene World. Jasne. Ako vieš, že ten veľký stage, kde všetci tí trubkári tam prídu a odpalujú tam proste úplne, že balkánske one. Jasne. Hej, že toto. No a vyhodnotili to, spätne som sa rozprával s tým organizátorom, vyhodnotili to veľmi dobre, takže možno, že tá komorná scéna tam zostane zachovaná. Čiže Poľsko sa mi tak otvára aj celkom, ako keby tie reakcie sú, že príď znova a prídi ešte tam a tam a tam, že perfektne. Ako keby to prijatie je také veľmi dobré. Ja veľa aj rozprávam na koncertoch príbeh svoj, pretože jednoducho je uveriteľný, evidentne žijem to, čo rozprávam, aj to, hej, že je to uveriteľné a no ono je to pútavé, lebo ten chlapec spod prievického stola, hej, tak si to musíme zobrať, že môj východiskový bod bol pod prievickým stolom, že alkohol ma dostal do bodu, že do bodu, že mňa sa život opýtal, či končí alebo začína. Tak. Odpoveď bola, že začína a keď alkohol odišiel, čo dodnes ako keby ešte skúmam, že ako parádny materiál, ako keby na premýšľanie nad tým, že ako sa to stalo. V tom prípade je to naozaj zaujímavé toto. No a je to ohromne silné v tom, že naozaj ja som mal ako keby talent v rukách, a alkoholom som ničil ako keby veci a ako náhle odišiel, tak odrazu som bol schopný. Áno, zavolať som ten a ten, povedať, čo za to chcem, prísť tam zodpovedne to odohrať. Všetky tieto veci. Navyše mi to prestalo kaziť osobné vzťahy, začal som byť oproti tomu, ako to bolo, ako keby podstatne stráviteľnejší spoločník, hej, že jedno s druhým a keď s odstupom času, kam už kde som sa pozrel a kam čo som čo zažil, tak je o čom rozprávať. A tí ľudia, ja to potom pomedzi tie piesne hovorím, to veľmi sa hodí k tomu pesničkárstvu práve. Čím máš menší priestor, čím je to intimnejšie, tým lepšie sa takéto veci ako rozprávajú a keď to hovorím proste ako keby odľahčene a s úsmevom, tak jednoducho toto. Ale neviem, prečo som to začal toto. My sme o tom Poľsku, že v Poľsku si začal aj tie príbehy rozprávať. A že to som sa chcel, mi. A toto som chcel povedať, že oni mi rozumeli a ja som bol veľmi zvedavý, že či táto časť toho, čo je veľmi ako keby veľmi dôležitá súčasť toho môjho koncertu komorného bežného niekde v slovenskej čajovni alebo v slovenskom malom kultúračiku alebo niekde kaviarni, či bude funkčná v tom Poľsku. A zistil som, že áno. Stačí hovoriť pomalšie a doslova sa opýtať pri niektorých slovách, že či u vás sa to povie takto a povie takto. A mám pocit, že všetky pointy boli normálne pochopené a že nebolo treba meniť ten formát. Takže samozrejme, keď príde viac ľudí, už menej rozprávaš, lebo je to menej intimné. Ako náhle hram s niekým, už menej rozprávam, lebo už tu mám kapelu a ja chcem, aby si oni zahrali. Ja tam nechcem tliachať svoje vecičky a oni, hrajme, keď sme našli si čas pre seba, tak aby si zahrala čím viac tá kapela, tedy menej. Čiže mám tie formáty nastavené rôznym spôsobom. No a keď hovoríme o tej pesničkárskej polohe, o ktorej hovoríš, tak k nej veľmi pasuje to, že
kopec tých zážitkov, ktoré sa odrážajú od tohto začiatku, ktorý sme spomenuli, je potom veľmi inšpiratívny. Tí ľudia vidia, že som naozaj ako keby obyčajný chlapec, ktorý sa rozhodol, že ani sa nemusel učesať, ani sa nemusel vyzliecť z tepláky. A iba začal hrať tvrdohlavo iba svoje pesničky a toto začal robiť. A jednoducho tá muzika mu otvára dvere. A to je inšpiratívne. Lebo ľudia zvažujú, že či ich dokáže uživiť to, čo milujú. Áno, to je obrovský otáznik. A ja som ten otáznik dal ľuďom do rúk. Ja som prišiel a povedal som, si pamätám, a to bolo moje nastavenie. Dodnes to robím vlastne, keď som niekde prvýkrát. Že ja poviem, že ja som sa veľmi chcel živiť hudbou. Ale ten otáznik je tam, že či to viem, či to dokážem. Že či som ten, čo to môže. A ťažko si na ňo človek odpovie sám. A tak som jednoducho rozmýšľal ako a došlo mi, že jediná možnosť bolo sa opýtať publika. To znamená, že ja som prišiel a povedal, som tu za dobrovoľné vstupné, mám tu albumy za dobrovoľnú sumu a ja neviem prísť na to, či vám môžem hrať pesničky a či to môžem robiť, alebo mám ísť naspäť do fabriky a robiť si popri fabrike albumy a občas koncert. A potrebujem tú odpoveď. A tak som sa rozhodol, že takto to spravím a keď na konci mesiaca budem mať na chleba a budem mať na ubytovanie a budem mať na struny, tak vaša odpoveď je, že to mám robiť. Že to máš robiť. No a 13 rokov už je tá odpoveď pozitívna. Áno, a zhruba takto. No a tá sloboda, ktorá z tohto príbehu ide, z tohto nastavenia, tak silná, že potom tie koncerty vedia byť aj veľmi silné v tomto, že sa zostaneme ešte po koncerte, keď same tí ľudia mi otvárajú svoje príbehy, čo by mohli robiť, nemohli. Že v podstate, keď to robíš v takýchto číslach, že to robíš pre malé úzke publikum, tak vlastne sa aj skamarátite s tým publikom postupne. Že je tam na to priestor. Lebo v tom malom priestore tej čajovne tam pokecáte s tými, čo tam chcú zostať. A to je ďalšia vec, vieš, že však mňa ubytovávali, ja som nemusel hotely platiť, že mňa ubytovávali tí priaznivci, vieš, že každý, že to je krásne. To je vlastne to, ako keby že bránim sa takým slovám a toto ako v podstate robím iba muziku, ale keď sa hovorí o tých bardoch, hej, že tak asi tak nejak fungovali, asi že dali im ľudia najesť, dali im, prespali tam a toto a všade boli len raz za rok a chvíľku, takže neotravovali, boli radi, že sú tam, vieš, že čo nové a tak a čiže toto pre mňa je ako keby v princípe to moje pesničkárstvo. Tá poloha, keď chodím sám. A samozrejme, keď už niekde viac ľudí na mňa začne chodiť, je to zaplať. Samozrejme, už potom honoráre prišli a toto jedno s druhým. Že už sú rôzne veci a niekde už máš naozaj ako keby si osvedčený a toto. No a potom už samozrejme ťa tam zoberú aj s kapelou, keď už vedia, že tam chodia ľudia, aj to vedia zaplatiť. No, čiže to je, ale môj zámer je všade chodiť s kapelou. Áno, no jasne. Hej, ale nie všade je na to, na mňa príde toľko ľudí, aby to bolo zaplatiteľné s kapelou, lebo tam už to dvíha náklady. Vlastne, no. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej, ako som ti spomínal, že zaujíma ma najmä taký pohľad viac dovnútra, taký ten moment vzniku pesničky, že ako tvoríš, ako k tomu pristupuješ, vieme trošku toto rozobrať? Vieme sa na to pozrieť? Je napríklad, ja neviem, prvá hudba, potom text, alebo opačne? Toto, no, tak ja to mám tak, že ja proste chytím tú gitaru a zahrám si proste niečo, nejaký akord. A zaujímavé, že akord jeden a ten istý v inom, keď si v inom naladení, v inom rozpoložení naladení, tak ti navodzuje iné pocity. Áno. Hej, že keby tomu tak asi nebolo, tak tie koncerty nás dávno nebavia.
Hej, to znamená, že buchnem tam A-mol alebo E-mol. E-mol na španielke väčšinou, A-mol väčšinou na elektrickej gitare. Som zistil, že neviem prečo, ale to je ako keby, tam ma to hádže. No a nejako to skúsim a hľadám, iba tak sa ako keby motám na tej gitare a počúvam pocity a počúvam atmosféru, ktorú to má. A keď sa mi zapáči nejaká atmosféra, ešte sa to nedá nazvať hudba. Atmosféra. Pocit, ktorý ide z toho zvuku, z toho trojzvuku, alebo z akordu, alebo čo. Tak sa tam pristavím a začnem si tam niečo pomrmkávať a keď mi z toho vyjde nejaký náboj, že ma tam niečo ako keby zachytí, tak na tom začnem stávať. A začnem si naciťovať tú atmosféru aj s nejakým popevkom už trebárs v tom, zatiaľ bez slov, že čo to vo mne vyvolá. A to ma väčšinou dovedie k nejakým buď tém, že čo mi to pripomína, alebo vieš, že niečo, že už sa nejakej tej obsahovej časti dostáva, že o čom by možno mohol byť text. No, asi, že čo mi toto navodzuje, A keď mi to navodí proste, tak mi tam príde proste už, že o čom by mohol byť ten text a už nejaké slovíčko. A u mňa je to ešte tak, že ja dávam úplnú prednosť muzike. Pre mňa, ja nedodržujem slovenčinu trebárs. Aj mi to vyčítajú niektorí ľudia, sú na to zaťažení, príde im to nesprávne, ja tomu neviem pochopiť, nerozumiem tomu, popravde. Ja používam vlastne hudbu, ako keď už robím melódiu, je to pre mňa vlna a slova do toho dávam a keď chcem mať vlnu takto, tak ja predĺžim aj neviem, krátke O, že aj idem aj R predĺžim, aj čo, mne je to jedno. Mne je to jedno, len aby mi to vytváralo ako keby ten pocit vlnenia. Že ja mám rád, ako keby keď melódia robí toto. Hej, a keby som mal hľadať proste slova, ktoré toto robia, že majú každú dlhú, tak čo, tak sa zahrabeš takých slov nájdem, hej, akože, že dobre, tak by som musel úplne, že nadiktovať tej melódii, že takto nie, a že text by musel dostať ako keby prednosť, čo sa tiež dá, ale mňa viac baví hudbe dať prednosť. Mňa to viac baví, hej. To znamená, že text potom ako keby je naozaj, že robený veľmi takto, hej, že nemá pravidlá. Nemá pravidlá a to je vlastne ten proces, hej, na ktorý si sa pýtal, že takto to začína a takto to a potom už samozrejme, že príde to, že ten nápad, že o čom by to mohlo byť a už potom ten text dotváram. Už to vzniká potom spoločne. Už aj melódiu mením nejako, aj toto a už tam mi naskakujú slovíčka a pointa sa mi začína z toho ale najprv ma dovedie atmosféra, tá hudobná, ten podklad vlastne k tomu, že o čom by to mohlo byť. Takto. Jasné. Keď máš takéto motívy alebo melódie, značíš si to nejako, nahrávaš si to niekde alebo zapíšeš si to? Rôzne prístupy, akože kedysi som si všetko pamätal, pretože som pesničku vymýšľal číslo to tak, že som ju do nemoty hral, tak som si ju zapamätal. Potom nastalo obdobie, kedy som to vôbec nerobil, lebo už som mal štúdio svoje a skladal som čisto, že rovno teraz ma napadol nejaký oný a to som si proste nahral a už som si zaspieval, čiže som nemusel mať pesničku ani ohratú a už som mal nastrelený ten nápad, čiže tam už to riešilo to štúdio. No a aj odporúčam inak, lebo minule vediem aj takú dielňu, vlastne hudobno-textársku a na takom veľkom festivale a veľakrát prišlo k tejto otázke, speváci najmä, hej, že mne sa postupne zo spevu stala stráviteľná vec. Hej,
že voči sebe samému. Toto majú veľmi často ľudia problém, že nemôžu sami seba počuť. Áno. Že im to je nepríjemné, to som mala ja. A v mnohých situáciách som vlastne kvílil a toto. A ja ešte robím akože expresívny spev často. Čiže keď začneš robiť a je to ešte aj nepríjemné, tak akože ďakujem pekne. Akože, a na mňa to pôsobilo a aj tie staršie albumy keď som niekde sedel a niekto zapol proste v priestore moju muziku, tak ja som to nemohol počúvať. Až tak to je. Hrozné. Akože čo sa týka toho môjho spevu. Jasne, bolelo ma. Nie, že bolelo, to preháňam, ale bolo mi to nepríjemné. Mal si pocit, že by si to teraz už inak lepšie. No a čo to zlepšilo? Hej, lebo toto sa veľmi vylepšilo. Dnes posledné album, čím neskôrší, tak tým viac som komfort s tým, keď sa počujem. Aj keď ma niekto nahra na mobilný telefón alebo čo, hej, že ja som to neznášal, lebo som to nemohol počúvať, to bolo hrozné. Áno, a tam to ešte ten zvuk ešte plus ten zvuk hrozný. Plus ten zvuk, ale prišiel som na to, že keď sa upravil môj výraz, to mi to odrazu nevadí až tak, že ten zvuk ako taký, že keď tá energia. No a k tomu viedlo, a to rád poviem, že jak som si začal nahrávať tie veci, že teraz, že začal som skladať, som si tak pomenoval, že počúvaním. Že keď som predtým robil ako keby skladbu na gitare a k nahrávaniu som sa dostal, až keď bola celá hotová, potom som išiel do nejakého štúdia, tam som to nahral a k posluchu som sa dostal až potom, keď to bolo hotové. Tak tam vznikli tie situácie, že tuto spievaš otrasne, že joj, tuto celkom dobre, tuto celkom otrasne, hej. A som mal doma štúdio a teraz začal som, že dobre, tu mám podklad, tu mám tú základnú melódiu, ktorú som si vymyslel. A teraz, že čo? A že, no tak zaspievam to. Tak to zaspievam, ale potom týmto hasne, sadnem, nechám oddych, dám kávu, lebo to je tiež dôležité, nechať tak ako keby zabudnúť na to. Áno. A pustiť si to. A potom odrazu cítim to, že tuto ti to nefunguje. A teraz, čo som začal robiť ja, je, že keď sa stalo to, že mi bolo nepríjemná moja farba hlasu v časti melódie, ktorá sa mi aj najviac páčila z tej piesne, ktorú som bol aj najviac hrdý, že toto je aká zaujímavá časť tej pesničky. Toto je vlastne princíp tej pesničky, že tuto sa tá melódia takto zlomí a bude to zaujímavé. Ale mne tam nefungoval hlas. Tak som to škrtol a prespieval som to v inej polohe. Inak som tú melódiu zlomil a našiel som, kde mi ten hlas fungoval brutálne dobre. A teraz ožalel som aj to, na čom som si zakladal. Nehal som to tak a keď som sa potom zase si to vypočul, tak som si to vypočul, že vedie to takto super. Aj tá melódia. Toto aj maliari napríklad robia, že nedokončený obraz odloží aj na týždeň bokom, tak aby ho nevidel. Potom si ho znova dá na ten stojan a zrazu vidí všetky chyby, vidí, čo je tam dobré, že robíš to podobne, že necháš to odležať. A netrvám na tom, čo som považoval za to dôležité. A potom odrazu zistím, že tá melódia sa mi tak ešte viac páči, ale najmä preto, že to dobre znie ten spev. A tým pádom, ale ešte to má ďalšiu, že keď som to takto začal robiť, tak už stále menej často si vôbec nahodím melódiu, ktorá mi nepasuje. A zároveň na koncertoch, v improvizáciách a toto všetko sa pohybujem vlastne v chodníčkoch, ktoré mu všetky fungujú. A keď tie pesničky hrám naživo, tak od začiatku do konca mi to v tom hlase funguje a to publikum to ocení. Áno, to že už to není tam tie situácie, kedy mi nefunguje ten spev. Stáva sa to. Takže toto silno odporúčam. Jasne. Presne toto som sa chcel spýtať, že či vnímaš za tie roky, čo tvoríš, svoj nejaký taký progres, nejaký pokrok, že v tej tvorbe, alebo aj v tom svojom, ale v časti si mi odpovedal, že teda, hej, ale neviem, treba na gitare hľadaš nejaké nové akordy, nové polohy, alebo je to tiež takto na pocite, že čo nájdeš? Je to také skôr pocitové u teba, hej? Snažím sa tam aj buchnúť nejakú novú polohu, aj toto, ale týchto nové obmedzenia. Hovorím, asi to je spôsobené tým našimi pocitmi, že vždycky si nejak inak naladený, vždycky máš za sebou inakší deň, vždycky máš za sebou iné stretnutia.
A tá gitara ti proste vždycky prinesie nový zážitok, keď tam hodíš ten istý akord. Že vždycky iné súvislosti výjdu. Aj pocity, ako keby hrala inak. Jednoducho objaviť tam Ameriku na tých pár akordoch, ktoré tam k dispozícii sú. No môžeš ešte prehmatnúť takto, môžeš toto. Ale postupne som zistil, že tá kreativita je že v tom, že čo ti ten akord prináša dnes. Že v tom je rozdiel. Áno, nie, že mám to nadúpané, toto je super akord, už ho hrám 10 rokov, a ale nič mi nedávam. A že zmením ho, aby mi priniesol niečo nové. Nie, on mi vždy priniesie niečo nové. Keď vieš, že nie je náhoda, že tie akordy základné sú také, aké sú. Oni sú naozaj krásne. Že nie je náhoda, že sa tými rokmi akože to používalo vždy najviac. Áno. Jednoducho som videl také zaujímavé video, kde boli populárne piesne, asi 50 piesní, v tých istých akordoch a kapela nejaká coverová ich spievala v tom istom rytme a toto, len menila tie melódie tých známych hitov. Niečo A také to je presne ono, že človeka nikdy nenapadne, že sú to tie isté akordy a oni sú to presne tie isté akordy. Ale kam to doviedlo tohto kam to doviedlo tohto muzikanta, tohto umelca, každého to doviedlo niekde inde do iného pocitu a my máme pocit, že počúvame úplne iné akordy, ale sú to tie isté. No, je to tak, hej. No. V nejakom rozhovore si povedal, tiež asi v súvislosti s týmto, že keď si prvýkrát počul Martina Gajšberka, že to zmenilo pohľad na prístup k tvorbe, alebo teda v čom ťa on zaujíma? Lebo naozaj Martin je veľmi zaujímavé tak, ako tvorí. Je to zážitok tiež jeho koncert vidieť? Martin Gajšberg, keď som ho prvýkrát videl, tak mi padla jedna dogma vo mne vnútri. A toto je veľmi zaujímavé, lebo je to také úsmevné, ale dobré, že ja som si o sebe myslel, že som pako, ktorému sa páčia iba jeho pesničky. A tak trochu som mal pocit z tých ľudí, ktorých som stretával popri tom, že ale tie moje pesničky sú lepšie. Že nevedel som sa toho zbaviť a mal som pocit, že to si iba fandíš, nadržaš, že to každý takto má. Aha, jasné, že to svoje. A tie svoje deti máš najradšej. Áno, že si proste ako keby zaťažený. A prišiel Maťko a že bum. A ja, že no konečne niekto tu má také dobré pesničky. A že presne, že áno, hneď som videl, že výrazovo a tým, ako vystupuje, ako vie spievať, je o párnik niekde inde ako ja. Že ja presne to, čo som pred chvíľkou rozoberal, že ak som spieval, on to mal všetko vymakané, perfektný bol v tom, hej. Ale pesničky, za tými svojimi som si stal, takže konečne niekto taký. Hneď som utekal za ním, že mne padla táto dogma. A odtedy sme brachovia. Jasne. Lebo pre ňo to bolo tiež také, že zaujímavé stretnutie tým pádom. A toto bolo naozaj dôležité, lebo prestal som sa báť toho, že som taký, že čo iba do seba toto zahladený, lebo jeho pesničky boli tak inakšie, a niečím tak podobné, že to je tak ťažko vysvetliť. A už som sa nebal, že sa mi budú páčiť len moje pesničky a že som v tom ako keby trochu psycho. Že iba na seba zahladený. Lebo to tiež ťažko človek si zodpovie. Vieš, že to, keď odrazu niekto ťa naozaj nadchne a toto, tak ťa to vlastne oslobodí. A ja som vždy považoval svoje pesničky za dobré. A nie, to je slabé slovo, za výborné, ja som mal ten problém, a to bolo také zradné. No a tento moment mi ukázal, že nie len svoje pesničky dokážem považovať za výborné, samozrejme, že som mal obľúbené kapely. Jasné, a obľúbených spevákov, ale osobne niekoho zažiť s gitarou samého tak a v tom priestore, že sme toto, to bolo prvýkrát, kedy ma niekto, že absolútne, že zobral do vesmíru. No a samozrejme potom, keď sme začali spolu hrať, tak som sa začal učiť presne to, čo on mal a čo ja som nemal, pretože on
podstate na podiach vyrastal. Áno, ako herec. Hej, kdežto ja som utekal od robotníckej rodiny a ja som na stage sa strašne dlho kontroloval a strašne dlho a môj výraz sme predtým spomínali spevácky, že spevácky a to, že bol taký, aký bol. Čiže od neho som sa potom mohol učiť práve to, že nie len mať dobrý nápad, dobrú piesenku, za ktorou si stojíš, ale aj ho interpretačne dobre podať. Že nekaziť ju. Ale dorovnať sa. Ja som vždy svoj príbeh považoval o tom, že ja sa musím dorovnať svojim nápadom v tom prevedení. A keď to dokážem, tak to začne byť funkčné. Že začne to byť ako keby dobre. No a o to sa vlastne celý ten čas snažím, aby som... No a to, jak som začal už potom sa tým živiť a hrať, tak toto sa začalo prudko zlepšovať, lebo ako keď hokejista hrá 80 zápasov za rok, tak bude z neho stále lepší a to už je potom o tom. No. Jasné. Takže takto s Maťkom. To si mi odpovedal. No, si človek, ktorý rieši nejak svoje vybavenie, gitaru, efekty, neviem čo, alebo to neriešiš? Ako, či sa vieme na to trošku pozrieť, lebo rozprával som sa už s niekým, čo akože to mal úplne, mu to bolo jedno, že mám nejaký chorus, že akú značku, taká červená krabička, čiže tam bolo jasné, že mu je to jedno. Není som audiofil, ktorý rozozná kvalitu efektu do milimetrov, ktorý zainvestuje do najdrahšieho efektu, pretože mu naozaj prináša ten audio ako keby zážitok. Áno. Ja sa už v niektorých ako keby nuansách stratím. Mne stačí ten základ, čo ten efekt dáva. A mám pár obľúbených, že mám nastavený proste zvuk na štandardnú, keď chcem hrať doprovodnú španielku, potom na vybrnkávanie mám trošku pridaný halik, trošku kompresor, jemnučky v milisekundách nejaký delay naznačený. Potom mám gitaru s výraznejším delayom, potom mám... no a potom na spev používam delay často. Mám obľúbený hall nejaký spravený a delay používam. No a to mám, a delay používam často v speve. To je ako keby jeden z mojich ďalších nástrojov. No a potom to mám už len rozdelené tak, že mám presety. Čiže ty máš multi-efekt, používaš to všetko cez multi-efekt? Používam to cez multi-efekt. A aký multi-efekt používaš, až môžeš povedať? Vieš čo, Moer mám na elektrickú gitaru a Play Acoustic mám na španielku. A vlastne idem obidva cez obidva, len tu si dám, obidve gitary idem cez obidva, len tu si nastavím, že empty, ako keby bypass, jasné, alebo tu si nastavím bypass. Vieš, že buď tento púšťa, alebo tento púšťa. A mám to ešte spravené tak, že vlastne mám dvojité haly, hej, že hal mám na interiér, keď som v suchom prostredí, že mám viac halu, čiže všetky tie presety, ktoré mám na tie jednotlivé skladby a tie svoje základné mám v nejakom hale, ktorý simuluje väčšiu miestnosť. Teda takže keď som v interiéri, mám menší ten hal, lebo tá miestnosť má svoj, tak. A keď som v exteriéri, kde není hal, tak tam dám väčší, aby to vytvorilo trošku, že tam sa stráca. No takže to je ako keby v princípe, toto je môj ako keby ten pedalboard. Gitary máš aké? Gitaru mám Furcha, španielku. Ako Dreadnought. Dreadnought. Ale ľudia si väčšinou pod španielkou predstavia s nylonovými strunami, takže... Ja nie, ako kovovú, jasné, taký ten rockový systém, nejak klasickú gitaru. Čiže áno, Furch, český výrobca, proste bol som si tam vybrať, to som dostal darom aj od priaznivcov, aj od kamošov. Krása. Super. Áno, to prišiel jeden človek, že ma chce podporiť, tak povedal, že mi zaplatí gitaru a k tomu sa pridalo pár mojich kamošov. Paráda. Tak som si bol vyberať Furcha v Čechách, ten mi slúži už 10 rokov. To je tiež krásny príbeh, hej. No a elektrickú gitaru mám Squier, korejský, na ktorej som nahrával nedávno a teraz som zase dostal výmenou za svoje albumy od Maťka Cagáňa, ktorého
pozdravujem. Á, super. Či nie od Maťka Cagáňa, od Jurka Cagáňa. Jurko, aha, no, bolo to v rodine. Ale bolo to v rodine, presne. Som dostal vlastne takú istú gitaru, len s tým, že je to vlastne nejaký model, ktorý bol vyrobený vlastne pri nejakom výročí. Aha. Čiže je to limitovaná verzia, takže sú tam lepšie mechaniky. Jasne. Dali si záležať na tomto, že aj 100% ladí, no 100% asi malo čo niekedy ladí, ale ladí tak, že nemám problém, lebo s tou čiernou Squireou, s ktorou som predtým hral, tam je proste miesto, ktoré neladí a už potom riešiš tie kompromisy, či hráš vo vysokých alebo nízkych polohách, vieš, že či to doladíš skôr do tejto alebo do tejto polohy. No a neviem to tam odstrániť, takže elektriku mám Squireu. No. Super. Ty sa teraz aj trošku, mám pocit, že hľadáš nový výraz práve s tou elektrickou, že tam vlastne aj to Mramorové slnko album už bol celý tam posunutý. Áno, presne tak, že mňa baví ako keby robiť, ako posunúť, však predtým bol Sam Fiction, ešte v tej na španielke a prišla tam elektronika, prišli klávesy, elektronika, potom prišlo Mramorové slnko, pretože to bola tak silná výpoveď konkrétneho nejakého zážitku a príbehu, z ktorého som mal pocit, že toto chcem sám za seba dávať, že úplne, že sa to k tomu hodí. A už dlho som ako keby chcel mať aj album solový, ako keby, keď hrám toľko solových koncertov, tak som to ako keby spravil na elektrickej gitare celé a teraz sa mi to tak ako keby prirodzene hodí to zladiť, to znamená zostať na tej elektrickej a tú kapelu do toho ako keby natiahnuť a ďalší album, že spraviť vlastne ako keby už v tomto móde, spojiť to. No a to je ako keby vízia teraz, že čo? Takže tu na mojej Santa Márii už zariadujem študíko a túto zimu začnem brhliť nový album takto založený. A ešte k tomu možno by som povedal, že ak sme sa bavili o tých textoch, teraz ma napadlo, že tam veľmi dôležité, že to by som chcel povedať, to aj hovorím stále na koncertoch, na začiatku koncertu hneď, že ja nespievam vlastne o tom, aký je svet, ani o tom, aký som ja, že spievam o tom, aký by som chcel byť a spievam o tom, aký by som chcel, aby bol svet. Super, krásne. Čiže tá moja naivita je dobrovoľná, tá moja naivita v tom celom je výrazový prostredok, je to proste, že akým spôsobom sa dá reflektovať to, čo žijeme. Dá sa reflektovať aj takým, že si dokážeš pomenovať to, po čom túžiš a už prírodzeným spôsobom si to len porovnáš s tým, aká je realita a vieš, že to môže byť ako obraz doby. Hej, čiže toto je také, lebo niekedy sa mi stane, že vysvetľujem niekomu, že prečo tie moje texty sú tak naivné. Že ako môžem byť taký slniečkár a toto si mysleť o svete, ale tak preto aj využijem toto, že sme na kamere, že privysvetlím, že to není o tom, že ja si myslím, že je taký svet. Ja svet vidím, len verím v niečo, že sa môžu veci zlepšovať, že môžeme túžiť po niečom, že môžeme snívať. A pomenovať si to, o čom snívame a ako by som chcel, aby to bolo, mi vlastne pomohlo aj žiť. Lebo keď som zistil, že v čo verím, tak najprv som musel si pomenovať, že a čo by som teda chcel? Ako by to malo byť? Že toto je zaujímavé, že veľa ľudí ti ponúka revolúciu, veľa ľudí ti ponúka ako keby zmenu. Veľa ľudí ti ponúka aj to, že toto zbúrajme, tamto zbúrajme, to nefunguje. Ale nepovie ti, že po čom túžia konkrétne. A toto je presne ono, že ja si tými pesničkami pomenovávam, po čom túžim. A jak tak idem, však ten môj príbeh není krátky už, relatívne už toho mám odohraté, tak sa ti ten reálny život môj
na niektoré tie pesničky už aj celkom začína podobať, vieš, že kedysi ako úplne naivisticky oni a už pomaličky v niektorých detailoch, nehovorím, že vo všetkých, ale svojím spôsobom one. Takže že pre mňa je toto veľmi dôležité a ja neviem pravdu, ja nespievam v pesničkách, že takto to je, toto je pravda, toto. Ja len spievam, že čo verím, nie čo viem. Čo verím a čo by som chcel, aby bolo. Hej, že pre seba, možno, že pre svet a to, že tak sa rozsnívať, vieš, že toto ma napadlo ešte k tomu, lebo to je, myslím, že smerodatné v tej mojej tvorbe, že to je kľúč k počúvaniu toho, čo robím, hej, že ako na to nazerať vlastne, ten prístupový kód vlastne. Áno, jasné. No, dobre, to je krásne. Ja sa ešte si to štúdio spomenul, tak sa ešte na záver na to spýtam. Máš vlastné štúdio domáce, ale chcem sa spýtať, v ňom si robíš len demo, alebo také nahrávky, alebo vlastne aj tvoje albumy vznikajú v tom štúdiu? Je to tak, že od Jazyk duši bol prvý album, ktorý som už robil doma. A zrovna je to aj prvý, ktorý vydalo Slnko Records, lebo to bol tiež krásny príbeh zo Slnko Records. Ja som sa o nich snažil vždy a bol to pre mňa ako keby vydavateľ, ktorého som veľmi stál. A dnes už sme aj s kapelou, ako u nich vydávame. A to sa podarilo až 5. albumom, ktorý bol Jazyk duši a zrovna ten som robil celý doma. A trvalo mi to, vždycky hovorím, že 1000 hodín. Lebo, že o čom to bolo? Že, no tak najprv som musel prichádzať na to, ako vôbec nazvučiť španielku, ako vôbec nazvučiť akože akustickú gitaru a potom ako ju vlastne... Všetko som sa učil za behu. Čiže aj to štúdium toho z YouTube od všelijakých zvukárov a toto rátam k tomu, lebo už som to nahrával, ale zároveň to bolo štúdium. Takže to bolo 1000 hodín, keď som si to tak iba čekol v hlave, že koľko som tomu venoval, že nerátal som hodiny, ale odvážim si tvrdiť, že 1000 hodín aj s tým celým potom nahrávaním s kapelou, aj potom s tou mixážou, ktorá bola tiež plná štúdia. Mixáž si tiež u seba? Áno, všetko som urobil sám a iba som to mastroval proste v tom Sage Audiu. Z Nashvilleu som našiel proste chlapíka, ktorý veľmi... Vtedy na naše pomery bolo to také, že ja keď som prišiel robiť so zvukármi na Slovensku, tak dnes sa to už pravdepodobne posunulo, lebo je iná doba, ale vtedy to bolo tak, že tak dal ti nejaký ten master, ten človek a tak sa nejako vedel tváril, že toto. Predtým som mal ešte veľmi dobrú skúsenosť s Mirkom Šíráňom, s ním to bolo tiež veľmi dobré, ale potom som chcel zmeniť trošku charakter zvuku, on mal pásový ony, takže tam to bolo bez problémov, ale mal som aj také zážitky, že tu mám veľa basov, hej? No a ty vidíš, že niekoho sa to dotkne, že čo som to zle spravil. No nie, len tu mám, len by som chcel meniť. A toto si s tým Američanom nemusel preberať. Že ja som išiel na ňo opatrne a on proste robil hneď, čo mu kážem a iba mi posielal výsledky. Veľmi rýchlo som si zvykol, že tam neexistuje nič osobné. Že v tých tvojich on to neberie ako výtku. A v tomto bolo treba sa tu trošku posunúť. Myslím si, že teraz je už úplne iná doba, že nastúpila nová generácia a toto. A však posledný album mi Robo Halvon je úplne podľa mňa totálny král, čo sa týka zvuku a stále je lepší. A som sa k nemu vrátil, on zase robil prvý album úplne a on mi teraz pomohol s masteringom nových vecí. Čiže máme všetko, čiže ja si urobím mixáž a teraz poslednou dobou som si zvykol chodiť za Robom Halvoňom, aby mi to zmastroval a s ním je perfektná robota. Hej, takže ono treba si nájsť. Niekedy, lebo na mastering si neverím. Hej, že chce to druhé ucho,
chce to ako keby toto, že keď to už človek celé zmixuje, je blbosť to mastrovať. Áno, ja si presne myslím, že tam je dôležité ten fakt, to druhé ucho. Že už som na tom robil toľko, že vypočuj si to a urob to ty. Áno. A len keď mi tam fakt niečo, akože on to posunie niekde, kde nechcem sa ozvem, ale v podstate tie frekvencie a to všetko nechám tak na to druhé ucho, lebo však to poznáme, to je proste ako oblbovak. Počúvať stále to isté. Presne. A veľmi by som chcel akože dojsť do bodu, že budem si len nahrávať a zaplatím si samozrejme zvukárov, profíkov, ktorí mi to aj zeditujú. Aj, možno, že mix by som si ešte spravil, lebo to je tvorba, ale to editovanie a mastrovanie. Ale aj mix môže mi niekto nám akože pekne dať akože nejaký len... Je to všetko o peniazoch, aký výtlak bude mať moja tvorba, toľko si budem môcť dovoliť. Je to spojená nádoba. Trošku to robím preto, že tak som manažer, som PR manažer, som strihač klipov, že som výkonný umelec, šofér, hej, že všetky funkcie, no aj producent svojich albumov a toto, len aby to toho jedného človeka uživilo. Hej, len aby to, tak všetky tieto práce. No samozrejme, že keď bude ten výtlak lepší, tak sa odbremením a nechám to na lepších v tom danom obore a ja by som sa sústredil iba na času to, na tvorbu a na toto. To je tiež môj zámer, samozrejme. Zatiaľ mám iba na to, aby som zaplatil sebe chleba a ubytovanie a struny. No krásne si mi odpovedal v podstate aj na plány do budúcna, takže to je aj prajem ti, aby ten nový album, ktorý sa chystáš v svojej novej Santa Marii nahrať, aby dopadol výborne, teším sa naň. A prajem ti tiež, aby sa tvoj svet stal taký, o akom v ňom spievaš vo svojich pesničkách. Ďakujem veľmi pekne a veľmi si vážim, lebo toto je pre mňa tiež pomoc veľká, že môžem takto sa odprezentovať. A páči sa mi, že si robil rozhovory, aj s Peťom Šoltom som videl, no tiež som si pozrel a je to super, takže aj tebe ďakujem za to, že robíš tieto veci, že si navzájom pomáhame. Takže majte sa všetci pekne a robte to, čo ľúbite. A verte tomu, že vás to môže uživiť. Len nájdite formát, akým spôsobom. Tak, to je dneska cesta. Super, ďakujem. Ďakujem.